počujete. To je rodinné striebro, to najlepšie, čo doma máme. Úvahy o literatúre, výtvarnom umení, filozofii, filme a hudbe. Rodinné striebro. Mesačník o tom, kto sme. Nože, jak sa tieto veci mají? Slováci a Slovenci. I povedal som si vo svojom svedomí. Ťažký je dvojitý kríž slovenského národa. Záujme pokoja prikazujem. Okamžitý zákaz šachtovania. Prišiel som vám oznámiť. Letí od ústam táto zväz. Bojujeme proti násiliu. A kto nemá prácu, hovorí slovenské príslovie, ten si ju nájde. Súdruzi, súdružky. Jako by to ani lidé nebyli. Dne 20. srpna 1968 hrozně to zabousilo v masách našeho lidu. Koridor, prosím. Budoucnost vašej vlasti závisí najmä od vás. Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu uvádza Rodinné striebro. Dnes o spisovateľovi Pavlovi Hrúzovi. Hovorí spisovateľ Ivan Kadlečík. 40-ročné priateľstvo s Pavlom Hrúzom výrazne a kladne obohatilo môj život. Počas pôsobenia v Martine a neskôr pri návštevách v Pukanci sme takmer ako pokrvní bratia dokázali dlhé a dlhé hodiny prediskutovať. Palo bol rozprávačský jazykový virtuóz a majster dialógu, ktorý vie rovnako dobre a presne hovoriť, ako počúvať a mlčať. Bol to teda spisovateľ celou dušou a životom, nielen osobou, čo píše a publikuje. Ozajstný spisovateľ, tvorca, prežíva vždy vysoké napätie medzi sebou a každou neľudskou skutočnosťou, minulou i dnešnou. Dalo by sa povedať, že skutočný umelec protirečí celému svetu. Je s ním v polemickom vzťahu, v opozícii a v spore, čím sa už dotýka hraníc etiky. Namiesto úvodných biografických obvyklostí jeden portrétny citát z pera literárneho kritika Milana Hamadu. V dejinách slovenskej literatúry sa spisovatelia typu Pavla Hrúza vyskytujú veľmi ojedinele. Utvárajú sa v ťažko priateľnej opozícii proti hlboko zakorenenej predstave o tom, že spisovateľ má slúžiť národu, spoločnosti, ľudu, ba že má byť svedomím národa. Hrú sa takýmto predstavám hneď pri vstupe do literatúry vzoprel. Boli mu cudzie, nevedel, prečo by mal tým, čo píše, niekomu alebo niečomu slúžiť. Sme na konci citátu a na začiatku príbehu spisovateľa Pavla Hrúza. Prvá seansa. Svetlo sveta v nepokojných lúčoch prebudzenia. Roky 1941 až 1959. 14. júna 1941, tesne predtým, ako Hitler vtrhol na územie svojho najväčšieho zmluvného partnera, Sovietskeho zväzu, som sa narodil v Banskej Bystrici. S revom som vtrhol aj do kostola na Nebovzatia, keď ma niesli na krst. Môj luteránsky otec súhlasil s katolíckym obradom. Chcel však, aby som mu pripomínal bibličtinu a tak som vyfasoval krstné meno Pavel Ján. Cirkevný matrikár to poctivo zapísal, ale štátny nie. Na Slovensku po slovensky, diktoval mu úradný šimel.
Navzdory rešpektovanému mennému dvojtvaru smel sa z pohana šavlovského typu stať jedine írečitý Pavol. Bola to moja prvá, ešte nevnímaná skúsenosť s deficitom demokracie. Otec mal krajčírsky salón na Bystrickom námestí a šil obleky významným politickým, vojenským a kultúrnym predstaviteľom všetkých režimov. Spomínal, ako šil za Slovák štátu zvrchník Vavrovi Šrobárovi, ale aj uniformu majorovi slovenskej armády Tatarkovi. Nechýbali ani literáti, Alexander Matuška, Karvaš či Števček. Keď držal v ruke moju prvú knihu Dokumenty o výhľadoch, povzdychol si. Písať nie je kunšt. Umenie je ušiť oblek hrbatému, tučnému alebo chudému človeku. Do školy som začal chodiť v roku 1947. Stihol som ešte tzv. Demokratickú republiku. Po komunistickom prevrate vo februári 1948 otcov krajčírsky salón poštátnili. Prišli za ním a povedali: Pán Hrús, tieto reprezentačné priestory nevyhnutne potrebujeme. Ale ak by ste sa rozhodli vstúpiť do národného podniku, tak bude všetko v poriadku. Otec a jeho piati zamestnanci nemali kam ísť, tak tam vstúpili. Volalo sa to Koža, guma, textil. V domácej knižnici sme mali matičné vydania zobraných spisov Vajanského, Kukučína, Rázusa. A keď to má človek rovno pod nosom, tak to aj prečíta. Prvú rozprávku som napísal tajne ako 13-ročný. Našla ju mama a pochválila ma. Aj môj brat Juraj mal literárne ambície, ale radšej hral volejbal a mne kupoval knižky alebo ma upozorňoval na zaujímavých autorov. Tak som sa zoznámil s Hemingwayom a s Hofmeistrovým medzivojnovým prekladom experimentálneho textu Jamesa Joycea Finneganovo prebúzanie. Počas štúdia na elektrotechnickej priemyslovke som sa aktívne venoval ľahkej atletike. Hádzal som guľou, diskom a oštepom, ale málo kedy sa mi ušlo miesto na stupňoch víťazov. Väčšinou som obsadil nepopulárne štvrté miesto. A zároveň som posielal také krátke humoresky do stredoslovenského týždenníka Smer a do časopisu Krížovkár a hádankár. Ale prvú ozajstnú poviedku mi uverejnili v roku 1959 v časopise Mladá tvorba. Mala názov Neprehrám a naštvalo ma, že bola podpísaná menom Peter Hrús. Zrejme mali v redakcii len údaj P. Hrús a tak si hodili mincu. Od písania ma to však neodradilo. Hrúzov najkratší slovník slovenského jazyka. Psica. Planá horská tráva. Krne, krnačky. Primitívne sánky z dosák, bez klaníc. Uhrovka. Zebrička. Prechod prechodcov. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Druhá seansa. Fragmenty správ z ďalekých svetov. Roky 1959 až 1964. Pavel Hrús študuje na Slovenskej vysokej škole technickej a po 11 semestroch sa stáva elektrotechnickým inžinierom. V januári 1965 nastupuje do svojho prvého zamestnania v Banskobystrickej stavoindustrii ako elektromontér. Po mesiaci dáva výpoveď. Nechcelo sa mi vstávať o 5 a ako debil chodiť do nejakej dielne, keď som zjavne mal byť spisovateľom. Rok 1966. Vychádza prvá kniha Pavla Hrúza, Dokumenty o výhľadoch,
ktorá bola ocenená Kraskovou cenou za najlepší prozaický debut roka. Chcel som žiť ako spisovateľ, ale keď sa peniaze za knihu Dokumenty o výhľadoch minuli, išiel som pre zmenu robiť technika na televízny vysielač Kráľova hoľa. Ani tam som dlho nevydržal a do roku 1968 som sa iba flákal a robil len príležitostne. V roku 1968 vyšla druhá kniha Pavla Hrúza Okultizmus, za ktorú mu bola udelená cena vydavateľstva Slovenský spisovateľ. Pokladám svoju druhú knižku za jednotnú novelu. Príbeh pre jedného herca, mapu jedného dospievania. Netušil som, ako rýchlo dospievam. Prózami Dokumenty o výhľadoch a Okultizmus pribudli do mozaiky slovenskej literatúry dve nevšedné sklíčka zvláštneho, netradičného zafarbenia, ktorým nechýbal punc originality, irónie a nadhľadu. Hovorí literárny vedec Valér Mikula. No, tá prvá knižka, tá bola naozaj skôr hrou. Hrou, ktorá mala znížiť ten vysoký koncept, vysoké ponímanie literatúry, ale ktorá zároveň tým, že zneisťovala literatúru, zneisťovala, dalo by sa povedať, povedané vznešenie, ontologický štatút literatúry, tým zároveň zneisťovala aj skutočnosť. Čo keď aj skutočnosť je taká, že keď si o nej niečo povieme iné, alebo niečo tam primontujeme, už tá skutočnosť nie je presne to, o čom sa hovorí. Čiže to zneisťovanie literatúry zneisťovala aj tú zakonzervovanú skutočnosť, ale tá knižka nebola veľmi, povedal by som, myslím, hovorím o debute, až tak kritikou všímaná. Za to druhá, Okultizmus, ktorá vyšla v 68., tá bola prijatá veľmi široko, myslím, mnoho autorov o nej písalo, recenzentov, a napospol pozitívne. Súviselo to aj politicky s tým, že po 68. nastúpila recidíva tých kultov osobnosti a tak ďalej. Jedna recenzia sa aj volala Okultizmus. Bolo to vnímané najmä na politickej rovine. Je to zúčtovanie s 20 rokmi predchádzajúceho vývoja komunizmu na Slovensku a to sme ešte vtedy nevedeli, že nás čaká ešte ďalších 20 rokov komunizmu. Vysílá Československý rozhlas Praha. Všemu lidu Československej socialistické republiky. V noci z 20. na 21. august 1968 obsadilo územie Československa 5 spriateľených armád Varšavskej zmluvy. Skončili optimistické výhľady do budúcnosti, začal okultizmus dočasného pobytu, ktorý trval 20 rokov. Hrúzov najkratší slovník slovenského jazyka. Hózovať. Vykonávať podomový obchod. Nursovať. Opatrovať. Čobrňať sa. Chodiť sem a tam. Počúvate Rodinné striebro. Tretia seansa. Ani tak nebolo, ani tak nesmie byť. Tomáš Winkler, Damian Vizár, Ivan Kadlečík a Pavel Hrús tvorili redakciu literárneho a kultúrneho dvojtýždenníka Matičné čítanie, ktorý začal vychádzať v októbri 1968. Bola to hraničná situácia. Týždenník Kultúrny život po augustovej okupácii zanikol, Nové slovo kolaborovalo s okupantmi. Šéfredaktor bol Ivan Kadlečík, Tomáš Winkler zástupca, Damian Vizár a ja redaktori. Bolo jasné, že sme v Martine na stratenej varte. Mal som radšej ostať sedieť doma a neskôr prísť do Bratislavy obsadzovať najlepšie byty a normalizovať. Namiesto toho som vo fejtóne v Matičnom čítaní porovnával Gustáva Adolfa s Gustávom Husákom, čo musel zbadať aj slepý. Hovorí spisovateľ a v rokoch 1968 až 1971 šéfredaktor dvojtýždenníka Matičné čítanie Ivan Kadlečík.
Pavlo Hrústov niekde formuloval, že len blázon by sa pustil do také roboty, lebo v auguste bola okupácia a Matičné čítanie začalo vychádzať v októbri. A to už bolo také, že už sa nebude dať nič robiť, lebo už proste tá demokracia je zadusená a kto vie, čo teraz bude, také obavy, strach, ako pôjde ďalej vývin. A preto táto jeho formulácia, že to by len blázon robil, je presná. A my sme teda boli trochu blázni, aj sme boli mladí a trošku sme tak akože robili zo seba takých frajerov, že však predsa my nás nemôže nejaká okupácia vykolajiť, my si budeme robiť svoje, to, o čom sme presvedčení. No a my sme to naozaj aj nejaký čas robili, že ono, sme to tak poťahovali z týždňa na týždeň a ono to išlo aj rok a možno aj dva. Samozrejme, že sme na to doplatili, ale jednak sme s tým rátali, že toto nám ľahko neprejde. To sme sa tak na tom zabávali, že teda my si toto odskvačené. Za tie dva roky pri každom čísle sme trpli, že teda to bude posledné a to sme schodili stále na koberec a vyhrážali sa nám to, chlapci, tak to nemôžete a vrchnosť vám to zastaví. A my sme aj tak sľubovali, že tak už budeme dobrí, teraz troška si dáme pozor a také. Ale znova sme tam niečo hodili a tak sme to ťahali, pokiaľ sa dalo, no a potom pomaličky nás tak začali ako odstreľovať. V roku 1971 bola zakladajúca redakcia Matičného čítania zlikvidovaná nastupujúcimi normalizátormi. Keď ma v roku 1971 vyhodili, nemohol som dlho nájsť miesto. Musel som si hľadať prácu až za hranicami okresu. V Martine som vydržal do roku 1975. Neprestal som písať, i keď publikovať po roku 1972 bolo ťažké alebo nemožné. Hovorí spisovateľ Ivan Kadličík. Celý ten problém normalizácie nepostupuje zo dňa na deň, že ako od zajtra už je tu normalizácia. To je taký proces, ako pomaly aj ľudia sa nestali kolaboranti alebo ustrašenci zo dňa na deň. No veľa ľudí bolo takých, že áno, my sa nedáme nejako zlomiť a budeme pokračovať v tej demokratickej línii. A to sa každý deň tak niečo ubralo z toho nenápadne. A to, čo je také pomalé, to veľmi ani nevidno. Čiže toto je systém, akým postupuje zlo. Z listu Jozefa Páva, adresovaného okresnému výboru Komunistickej strany Slovenska v Martine a postúpenému ústrednému výboru Komunistickej strany Slovenska do rúk vedúceho oddelenia agitácie a propagandy. 7. január 1972. Vážení súdruhovia, výbor našej základnej organizácie Komunistickej strany Slovenska v Martine bol informovaný, že vo zväze spisovateľov ostali naši bývalí zamestnanci, a to Pavel Hrús a Ivan Kadlečík. Výbor protestuje proti takémuto postupu zväzu spisovateľov, ak sa v jeho radoch ponechávajú ľudia, ktorí stáli v čele pravicovo-oportunistických síl. Ivan Kadlečík bol zodpovedným redaktorom Matičného čítania a Pavel Hrús redaktorom. Až do apríla 1970 Matičné čítanie stálo na protimarxistickej platforme, znevažovalo a zneúctilo naše socialistické zriadenie a socialistickú kultúru. Dávajúc vám toto na vedomie, veríme, že zamedzíte tomu, aby sa socializmu nepriateľským silám neumožňovalo znovu postupne prenikať do socialistickej kultúry a využívať výdobytky našej socialistickej spoločnosti. Práci česť,
predseda výboru základnej organizácie komunistickej strany Slovenska Jozef Páva. Prvý maj, aký si ty krásny, všetky tvoje krásy ťažko zhrnúť v básni. Kráčame ulicou medzi dospelými, komunisti vpredu a my všetci s nimi. Hudba hrá do kroku, samé kvety sláva, malí, veľkí, ženy, deti, všetko privoláva. Pokoj, šťastie svetu daj, robotnícky prvý maj. Po troch rokoch márneho hľadania zamestnáva sa Pavel Hrús ako správca tenisových kurtov v Banskej Bystrici. Z listu Ivana Kadlečíka predsedníctvu Zväzu slovenských spisovateľov. 19. september 1973. Kým stránky slovenských literárnych časopisov väčšinou zaplňajú autori, eufemisticky povedané, druhoradý a štvrtoradý paródiami na literatúru, jeden z našich najtalentovanejších prozaikov, Pavel Hrús, zametá tenisové dvorce. Jeho kniha Pro spárenie samotárov napriek právoplatnej autorskej zmluve leží vo vydavateľstve Smena. Reportáže, ktoré odborná porota literárneho fondu navrhla na druhú cenu, mu vrátili bez vysvetlenia. Podobne a ďalej by som tu mohol menovať iných spisovateľov v Bratislave. Aká anonymná a iracionálna bytosť o tom všetkom rozhoduje. Žiaľ, často kuloárové reči, tajné telefonáty, udania a podobne. Počúvate Rodinné striebro. Štvrtá seansa. Najhlasnejšie zvuky ticha. Roky 1971 až 1989. Začínajúca normalizácia s nedohľadným koncom rozozvúčala všetky temné tóny zvukov ticha, ktoré prehlušili skandovaný potlesk víťazov aj krik porazených. Socializmus chcel byť čímsi vyšším. Nie len, že ostával trvale revolucionársky, ale označoval sa aj za vedecký. A tak si aj dialekticky skombinoval krajnosti. Skoro každý mal čo žrať a nikto ani len netušil, že vlastne žerie vlastné deti. Omietky padali, ale na žranicu bolo. Hlad nás zdanlivo začal obchádzať a smetné nádoby sa v dialektickej jednote začali čoraz väčšmi zapĺňať suchým chlebom. Spisovateľ Pavel Hrús strieda vhodné aj nevhodné zamestnania. Dokončené rukopisy, ktoré poslal do vydavateľstiev, boli zamietnuté ako nevyhovujúce na vydanie. Útočisko nachádza v samizdatových časopisoch a knižných edíciách, kde publikuje od roku 1976. Najzaujímavejšia je distribučno-knižná podstata samizdatu. Vždy som sa čudoval, aj sám sebe, čo za komplex lomcuje Písmakom, ak za každú cenu chce svoje výplody vidieť či už na papiruse, alebo na psej koži. Čítať slovo po slove v rukopise sa pokladá za robotu zvlášť namáhavú a s veľkým uľahčením sa od nej uteká. A v takejto tvrdzi sa ešte objavia aj neumelé samizdatové vydania a človek ich berie doslova a niekedy doslova žerie. Samizdat, akokoľvek sa načahoval za nedočiahnuteľnými luxusnými vydaniami, bol skôr predobrazom biedného, podmanivo archaického manuskriptu, ktorý na nepoučiteľných literárnych maniakov čaká. Zdá sa mi, že samizdat poukázal na jedinú budúcnosť literatúry, na jej minulosť.
Z rozhovoru Pavla Hrúza s redaktorkou Slovenského rozhlasu Evou Rajselovou. O normalizácii, o strachu a všeličom inom. Je to stále ešte úžasný pocit, keď namyslený pán redaktor zrazu zbadá, že schránka na dopisy je prázdna, nikto si ho nevšíma, ľudia, ktorí ho predtým zdravili, sa mu vyhýbajú. Keď chce nájsť prácu, tak mu ani nepovedia odmietavé slovo, len posunkom mu ukážu, že čo je asi vo veci. Tak takýto ex-redaktor predovšetkým začne zabúdať na to, čo predtým robil a hľadá, kde môže a nájde spôsob statočnou prácou sa uživiť. Skúšal som to vo veľkosklade dreva, na píle, na tenisových kurtoch, na stavbe, až nakoniec som skončil ako elektromontér v elektrodierni. Tak zrejme to súvisí s tým, čo som spomínal, s tou prázdnou schránkou na dopisy, ale ten úbytok kontaktov bol jasne badateľný a moje deti vlastne vyrásli v tom, že nie sú zvyknuté na návštevu. Keď prišiel Jano Janides s manželkou náhodou k nám, tak naozaj to bola veľká udalosť, ale aj v tom inom zmysle, než to vyzeralo. No takých návštev jednu, dve do roka, ak sa ustanovili, viac nič. Samozrejme aj človek sám si veľmi rozmyslí, či pôjde k niekomu na návštevu, aby ho nezatiahol do tej siete nešťastného podozrievania, s kým sa stýkam, s kým sa rozprávam. Takže bol som rád, že ku mne nikto nechodí a že ja k nikomu nechodím. Tak strachu má samozrejme človek vždy plné gate a zväčša najviac ho majú tí, ktorí majú čo stratiť. Vždy som sa bál o to, že prídem o živobytie. Prirodzene bál som sa ešte ďalších vecí. Stačilo otvoriť obálku s poštou, nájsť tam samizdatový fejton. Už bol tam strach, kto okrem mňa to ešte číta, kto mi to číta ponad plece. Stačí, keď prišla samizdatová knižka a človek nevedel, že kto všetko už v nej prelistoval. Kategória strachu je skutočne zaujímavá. Už čisto ako filozofická kategória by stála za úvahu. Práve tá jeho pozitívnosť sa mi páči. Nemá protipol strach totiž. Čo je protipol strachu? Hrdinstvo, udatnosť. Nie sme udatnejší, len sa menej bojíme. Hrúzov najkratší slovník slovenského jazyka. Bampeľ, bachor, brucho, hrdúska, uzol, mosúr, osekaný peň, záhyb, vrub, vráska. Počúvate Rodinné striebro. Piatá seansa. Párenie samotárov pred koncom nevyľudnej jesene. Novembrom 1989 sa skončilo aj pre spisovateľa Pavla Hrúza obdobie publikačného dištancu a pôstneho čakania na žičlivejšie časy. Po novembri sa začali ozývať viacerí s čiernym svedomím a pýtali odo mňa rukopis. A tak som vyberal, kde mi ruka padla. Po 20-ročnom normalizačnom mlčaní vychádzajú knižne Hrúzove staršie rukopisy Chlieva hry, Pereat a Párenie samotárov. Zablislo sa, trošku zahrmelo, ale solitér a samotár Pavel Hrúz videl a tušil, čo nás čaká a neminie. Húfujú sa len slabí. Každý nech si nosí svoj ruksak sám. Povedané slovami literárneho teoretika a kritika Valéra Mikulu, Hrúzov deziluzívny pohľad je práve tým, čo nám nemôžu poskytnúť iné masmédiá, registruje a signalizuje veci, ktoré spoločnosť berie na vedomie len veľmi neochotne, lenivo. Z listu Pavla Hrúza priateľovi a spisovateľovi Ivanovi Kadlečíkovi. Rok 1991. Čo môže dnes urobiť spisovateľ? Jedno pokolenie už rezignovalo na krasorečnícke vysvetľovačky a prijalo z nich len pár viet.
Ďalšia generácia chytro zbadala, ako sa z tých téz stávajú frázy. Veriť mohla už len jednotlivým slovám. Nie však nadlho. V každom ďalšom kolene je človek učenejší a poučenejší. Potomkovia sa už nezaťažujú úvahami o inflácii slov. Vedia totiž priveľa o raste neusporiadanosti informatiky, v ktorej je pre nich beletria len menej cenou, ba zanedbateľnou súčasťou. Čo si počne so sebou chudák literát? Má zhltnúť aj s navijakom, že poéziou sú len refrény hitov a prózou šteklivý vtip? Veď tento trend bude pokračovať a vrcholom komunikatívnosti bude opäť len pár citosloviec, húkanie a vrčanie, najstručnejšia to a najjednoduchšia syntéza. Pôvodne som ti chcel, Ivan, poslať fejton, lebo je tu, ale sa mi to nechcelo písať. Oveľa krajšie je predstavovať si, čo všetko v ňom napíšem. Každý nerealizovaný rukopis je vlastne samizdatom. A čo iného nás čaká? Rozhodol som sa neprestať vrtať do týchto miliónov konzumných debilov, kým aspoň predstierane nepochopia, že na tomto kúsku zeme sa musí najprv žiť, až potom konzumovať. Tvrdia vo veľkom, že len silná ekonomika si môže zarobiť na ekológiu. A už sa vidia v najnovších autách, supermarketoch a pornošopoch. Odpoveď Ivana Kadlečíka priateľovi a spisovateľovi Pavlovi Hrúzovi. Na čo je Paľo tomuto národu a tejto spoločnosti spisovateľ? Ten piesok v súkolí trhového mechanizmu a politikárenia. Národ, aby sa zachoval vo vesmíre, potrebuje reč, hlas, artikuláciu, svoj jazyk ako ekológiu duše. V jazyku prežíva, identifikuje sa, keby aj nemal územie, štát, úrady a politikov, a tí sú u nás najdôležitejší, najvzácnejší. Literatúra teda zachraňuje a uchováva dušu národa a preto spisovateľ je prvý človek v národe. Nepovedal som ti, priateľ môj, ani polovicu, čo som chcel a nechcel som ani polovicu, čo som ti povedal. Tak si to videl dvoma, alebo ak chceš, v štatistickom vesmírnom priemere to vždy nejako vyjde a zaguľatí sa, veď si inžinier neľudských duší. Veľa srdečného zdravia celej rodine. Tvoj Ivan Kadlečík. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Šiesta seansa. Surfovanie na rozhlasových vlnách. Od roku 1990 až do odchodu do dôchodku v roku 2005 pracoval Pavel Hrús v literárnej redakcii Banskobystrického štúdia Slovenského rozhlasu. Ale vráťme sa na začiatok zlatej éry rádia, keď ladilo aj to, čo neladilo. Rozhlas sa ti prihovára živou rečou. Čítaš mŕtvý text. A kde si hlboko v lese, na tenkej píšťale píska. Moja generácia totiž mala nielen rodné domy, ale aj jediné rodinné médium, a to bolo práve to rádio. Takže teoreticky som ja vlastne počul ešte Ladislava Sáru, keď vyhlasoval povstanie. Bolo to 30 metrov od nášho bytu. Evangelickom spolku, ale prakticky som samozrejme nemohol vedieť, o čo ide, bol som príliš malý. Takže možno sa veľmi nemýlim, ak poviem, že som rozhlasovým poslucháčom už od nepamäti. A postupom času samozrejme sa začal rozjasňovať hlave a chápal som, čo počúvam. Keďže vtedy letel swing, tak už ako 10-ročný som si naladil The Voice of America Jazz Hour. No a samozrejme večerné posedenia ako dnes pri televízore sa konali zase v rodine spolu pri rádiu. Takže tam to už bolo vedomé a zapamätateľné.
od tých čas sa akosi traduje aj môj vzťah k hi-fi technike, pretože chytiť tedy na dlhých vlnách Československo, to bol obrovský zážitok. Bol som veľmi pozorným poslucháčom, ucho tesne pri reproduktore, lebo už dlhé vlny boli vtedy také zasvienené, že narozumeli každé tretie slovo. No a na krátkých vlnách to bol samozrejme ten Hlas Ameriky a Slobodná Európa, tiež náležite rušené. A potom už ďalšie veci, čo mi neuveríte, že vychádzal napríklad rozhlasový týždenník s takým podrobným programom, že som presne vedel, že o 6.45 bude skladba, ktorú chcem počuť. Tak som si v posteli založil slúchadlá kryštálky a počúval som, čo som chcel. Takže to bolo ako zo strany poslucháča a neskôr už tak okolo 20-ky som sa stal dokonca spolupracovníkom rozhlasu. Pri prvej nezamestnanosti boli v Bystrickom rozhlase ku mne veľmi vľúdni a dokonca ma nechávali načítať si vlastné príspevky, aby to vyšlo honorárovo lepšie. Niekdajší zvukový majster Ivan Kostelný mal so mnou veľa trpezlivosti, kým ma to ako tak naučil. A takto to pokračovalo ďalej. A pri druhej nezamestnanosti, ale to som už mal na krku rodinu, mi dokonca Bystrické štúdiu opäť pomohlo, lebo napríklad tak v Bratislavskom rozhlase nesmelo vôbec zaznieť, že jestujem. Ale tu som mal napríklad vo víkende stálu rubriku v rádiu víkende a Fedor Mikovica ako si nebal, že to ide na javo, ešte aj honoráre mi posielal na vlastné meno. Takže bolo to veľmi zaujímavé, keď človek počul svoje veci napríklad zo Slobodnej Európy alebo z Hlasu Ameriky a zároveň z Banskej Bystrice. Inak v Československu ani slovo, ani múk o tom, že žijem. Hrúzov najkratší slovník slovenského jazyka. Škurát, ovčie alebo kozie vemeno. Tmíkať sa, striedavo zacláňať, tmoliť sa. Kršiak, ľavák. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. 7. seansa. Hundranie samotára Pavla Hrúza v novom tisícročí. Prvá časť. Veď sa poznáme. Pri poslednom konci storočia a tisícročia sa zachveli aj neveriaci. Veď namiesto plamenného meča očakávali celoplanetárny počítačový kolaps. Opäť sa však nič mimoriadne nestalo. To, čo nás ohrozuje dennodenne, ako si nevnímame. Zburcuje nás len neočakávaná a obrovitá udalosť. Vtedy sme ochotní zapojiť sa do kampaní a úplne privrieť oči nad hrozbami, ktoré nečakajú na kalendárne prelomy ani na dátumy Nostradamových proroctiev. Stihli sme od zámorských vzorov zatiaľ prebrať len málo rozumného. Ako hynie kofola pod prívalom Coca-Coli a Pepsi, kapú aj naše tradičné sviatky pod náporom svetovalentínskeho a halloweenského dovozu. Ale raz už musíme odkúkať aj zodpovednosť a tvrdú robotu, spojiť nezávislosť s rozvahou. Kedy však už konečne? Viem, že do stáda nás môže nahnať akýkoľvek režim, akýkoľvek spoločenský systém. Ani v najslobodnejšom svete nie je úniku pred diktátom módy, reklamným vymývaním mozgov a neustávajúcim príbojom gíčiariny, ktorú nazývajú masovou kultúrou. Po dlhoročnom cirkuse, ktorý nám politici predvádzali, teraz tvrdia, že najväčšia ponovembrová reforma je už tu. Len blázon by im uveril. Stádo úradných šimľov sa nestenčí, naopak z mnohohlavie. A zvyškové právo beztrestného rozkrádania sa rozšíri aj na obecných cézaropapov, ktorí sa nedočkavo tešia, ako si načkajú kešene. Veď sa poznáme. Tak dobre, že sa zavše až nespoznávame. Yeah.
Hundranie samotára Pavla Hrúza v novom tisícročí. Druhá časť z národov hocnervóznych. Stereotypy sú spôsobom posudzovania určitých etnických skupín, národov a rás na základe tradícií a predsudkov. Kto pije ako Dán, ten sa často zotne ako Rumun. Kto slope ako Rus, je zvyčajne Flamander Vandal. Často cigáni a neraz schytá galskú nemoc. Tí, čo nasávajú ako Íri, sú podobraz ako Srbi. Ba ako naširoko naďaleko známi Škóti sú schopní urobiť Taliana a zmiznúť s krčmi po anglicky. Zväčša aj fajčia ako Turci a potom je smrad ako v Carihrade. Tak veru. Slovan vôl, Germán kôl, Turek tráva zelená, Francúz rúža červená. Diabol zviedol Evu po vlašsky, Eva Adama po česky, Boh im zlorečil po nemecky a anjel ich vyhnal z raja po uhorsky. Nemka do kuchyne, Češka do postele a Poľka do chlieva. Čo Talian vymyslí, Francúz zhotoví, Nemec predá. Poliak hlúpi všetko kúpi a Rus ho olúpi. Ani to však nie je všetko. K známemu Todnem Ember som dlho hľadal pandant. Objavil som jeden vyčleňujúci, ale tvrdošíny autostereotyp. Slovák ako repa. Hundranie samotára Pavla Hrúza v treťom tisícročí. Tretia časť na Slovensku po slovensky. Slovenčina spred storočia môže vzbudiť zhovievavý úsmev. Dnešná skôr krivý. Mám pocit, že už aj porodcovia rezignovali. Základné prehrešky voči jazyku na hodnoteniach radšej ani nevypichujú. Mali predsa zmiznúť už v predkolách. Nie sa čo čudovať nádejným adeptom herectva, keď ich zavedené žiarivé vzory kašľú na široké E a dlabú aj na detenele. A zďaleka sa to netýka iba výslovnosti. Slovník tlače, rozhlasu či televízie dosvedčuje jasne, že nedbajstvo voči spisovnej norme len málo komu prekáža. O najslovenskejších politikoch ani nehovoriac. Dodnes mi je záhadou, že ľud týchto končín vôbec prijíma jednotný spisovný jazyk. Čo dedina, to vlastná reč. V jednej hovoria po nemecky tvrdo, v druhej dzekajú a o ďalší kilometer mekčia tak usilovne, že dolniaci padajú od hrôzy. Čo to je za jednotu vonej rôznosti? Môže vôbec byť a pretrvať? Ešte nedávno išli rovno z kostola podporiť vo volebných miestnostiach ateistov a ani na chvíľu nezapochybovali o svojom pravom kresťanstve. Zajtra pokojne v mene demokracie odhlasujú autokrata. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Rozdrobovací trend na Slovensku zjavne pokračuje. Čo chvíľa už každá stolica začne kodifikovať svoje nárečie. Už má každá dolina zvrchovaný úzus. Ale spisovný jazyk je jediným nespochybniteľným činiteľom nášho zjednotenia. Ak ho dočista sprzníme, potom už škoda hovoriť o národe či spoločenstve. Slovensko! Slovensko! Počúvate Rodinné striebro.
8. seansa. Lúčenie pred odchodom. Málo kto vie, že som bol známy prútikár. Istý čas, keď som nemal čo jesť, hľadal som vodu. S mágiou je to u mňa poslabšie. Jedinú seancu som vykonal v apríli 1967, keď bolo 300. výročie smrti Palatína Vešeléniho. Maďari o ňom tvrdili, že umrel prirodzenou smrťou, Slováci, že sa otrávil. Aj o mieste jeho smrti sa ľudové podania rozchádzali. Jedni hovorili, že umrel v slovenskej Ľubči na zámku, druhý, že v Bystrici. Uveril som tým druhým a nasťahoval som sa na jednu noc do domu, kde sa to malo stať. Nie, nezistil som nič, ale napísal som poviedku Švédska Anča. Ďalšieho okrúhleho výročia sa už nedožijem a tak ostane táto záhada navždy nedoriešená. Augusta 2008 zomrel v Banskej Bystrici po ťažkej chorobe spisovateľ Pavel Hrús. Autor prozaických diel, dokumenty o výhľadoch, Okultizmus, Chlieva hry, Pereat, Párenie samotárov, Oči Kuričove a mnohých ďalších. Keď príbeh beží, tak by som veľmi rád všetko zmenil, ale keď už po ňom, tak som z úľavom človek pozdychne, že to prežil a už niečo meniť sa. Život ma naučil, že nejaké bilancovanie koncoročné a predsavzatie k ničomu dobrému nevedú. Takže ja ako správny účtovník som bilancoval priebežne, stále a je to príjemnejšie, ako čakám na istý dátum. Za prózu Hore pupkom, pupkom sveta bola Pavlovi Hrúzovi v roku 1999 udelená cena Dominika Tatarku. Hovorí literárny vedec Valér Mikula. Nie som si istý, či sám Pavel Hrús ten pojem rodinné striebro nepovažoval za niečo také ako staré železo. Ak áno, tak by som s ním súhlasil. V tom zmysle, že tak ako mám pocit, aký mám dojem z Hrúza a z jeho ponímania literatúry, sa mi zdá, že takýto pojem by bol pre neho privznešený. A Hrúzovo ponímanie literatúry bolo, skoro by som povedal, antiliterárne. A to v tom zmysle, že nechcel nejakým spôsobom prisahať na tú slovenskú tradíciu, že čo je napísané, čo je vyslovené, to je priam posvetné. Tá posvetnosť slova u ňoho, on ako keby odmietal fetišizovať slovo, fetišizovať spisovateľstvo. Takže je to taký nepatetický, neokázali, povedal by som, hrdina, aj literárny Pavel Hrús. Básnik, prozaik a prekladateľ Daniel Hevier. Pavel Hrús bol jeden z tých autorov, ktorý nie z nejakej vonkajšej pózy, ale vnútorne a programovo budoval svoju autoiróniu a ničil svoj kult, ktorý sa občas dvíhal. Takže bol to autor, ktorý zámerne a veľmi plánovite ničil status spisovateľa ako nejakého dedičstva národa alebo rodinného striebra. Hotovým knihám už neverím. Oveľa viac voľnosti mi ponúka písanie prstom do vzduchu. Poď
Počúvali ste umelecko-dokumentárne pásmo Horúce jesene mrazivé letá o spisovateľovi Pavlovi Hrúzovi z cyklu relácií Rodinné striebro. Pripravil Oleg Pastier. Účinkovali Boris Farkaš, Vladominarovič, Jana Strnisková, Valer Mikula, Daniel Hevier a ďalší. Hudobná dramaturgia Roman Žiaran. Zvuk Milan Greguš. Réžia Robo Horňák. Vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2010.